Čas na rýchly a chutný recept z jedného hrnca, a to na krémové kuracie risotto z tarhone. Takže takto som trošku zaimprovizovala. No a poďme sa pozrieť, čo všetko na to potrebujeme a aký je postup. Takže tu mám všetky ingrediencie. Na kocky nakrájané kuracie prsia, potom túto hlavnú ingredienciu, čiže tarhoňu. Máme tu smotanu na varenie, 10% šalotku, nejakú zmes zeleninovú. No a tu si už takto pripravujem panvicu. Takto si roztápam masielko, pridám šalotku. Trošku ju takto nechám orestovať. Popražím ju, no a následne pridám kuracie mäsko. Tak. Posolím ho touto mojou morskou solou. Pridám trošku prasce, aby to malo takú skvelú chuť. Popražím to riadne, to orestujem zo všetkých strán poriadne. Teraz pridám 3 stručiky cesnaku. Zamiešam to celé. Mäsko už pustilo šťavu. No a teraz pridám túto zeleninovú zmes so šampiňónmi. Znova to celé takto trošku popražím. Nech sa to celé takto spojí, nech tá zeleninka pustí šťavu. No a následne to zalejem hubovým vývarom. No a dám to dusiť na cca tých 15-20 minút. No a potom vlastne do toho celého pridám túto tarhoňu. Nie celý sáčok, skoro by som povedala tak 3/4 sáčku. Pridám ešte oregano a ak treba, kľudne ešte dolejte vývar a dajte dusiť. No a potom, tak asi 10 minút pozriem, ako je na tomto mäsko, či je mäkké. No a pridám túto smotanu na varenie, 10% podotýkam, nie šľahačkovú. Ja používam iba túto. No a teraz je na rade tento hermelín nakrájaný na kocky. Tentomu jedlu dodá lahodnú syrovú chuť. No a celé to nechám už len takto rozpustiť. No a pozrite sa na tú vynikajúcu konzistenciu. Pridám ešte troška korenín, teda čierne korenie. No a petrušku, petržlenovú vňať. No a obed je na stole. Čiže takto to krásne vyzerá, no čo poviete? Za mňa je to bomba, chutilo to úžasne a môj muž bol veľmi prekvapený, že aké jedlo som spravila, takže dobrú chuť aj vám všetkým a ďakujem krásne za zliadnutie. Majte sa, čus!